CJ Beats Production. Nejaký ten čas, zažil som toho už dosť veľa, nejsom ešte starý, ale videl som vás, než treba viem. Je to jednoducho život, rozdáva a bere, ale prečo to tak bolí? Až ťa to kurva žere. Ja mám ešte veľa otázok, hľadám odpovede, kde je ten, čo všetko vie. Ten starý vševet, pýtam sa, prečo môj fotra mamu lámal. Prečo keď on skapal, tak ja som neplakal. Povedz mi jeden dôvod, prečo by som mal. Potom ja ti poviem 10, prečo necítil som žiaľ. Prečo milióny ľudí nemajú čo jesť? Prečo papež sedí na trone, čo nakrmil by svet? Nechápem, na čo im je 10 príkazov. Prečo nežijú podľa vlastných zákazov? Prečo penáze majú takú moc a vládnu svetu? Prečo ich tak zbožňujeme, keď oni za zlo môžu? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Prečo vlastne odchádzajú mladé duše preč? Prečo nemohli tu ostať a užívať si? Prečo môj brat sedel ochu za gram trávy a koľko ďalších bratov sedí pre nič za mrežami? Pýtam sa, prečo papa Lašom jebe na tie hlavy? Oni sami berú látky, rozdávajú ruky mladým. Nerozumiem, prečo naj kamaráta zradí, pritom kryli chrbát sebe roky ako páni. Prečo som v škole na hodinách nedával pozor, a či som sa jebal na ulici, neznašal som dozor. Pýtajme sa seba, či sme predsa ozaj slobodní. To, že nejsi v lochu, neznamená, že si slobodný. Kde je vlastne sloboda? Prečo toľko podob má? Prečo není iba jedna pravá? Nech ju každý má. Prečo snažili ma presvedčiť, že Biblia mi pravdu dá? A odpovie mi na to, čo ja pýtam sa. Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Prečo to tak je? Prečo musia odísť blízke a my im dať s Bohom? Koniec nevíš, kedy príde, môže byť za rohom. Prečo život netrvá večne a je tak krátky? Stále ľuďom není málo a musia byť hádky. Prečo občas každý z nás tak mimo? Prečo sa tvárime, že musíme žiť vlastný život silou? Hľadám radosť tvári ľudí, ktorá zmizla. Prečo to vzdajú? Nehľadajú v ničom význam. Prečo nemôže byť krajší svet? Chyba úsmev. Ľudia sa ženú, ostávajú žiť hnusne. Svet, o ktorom počujú iba minus, nič o pluse. Vláda spravila z rodnej zeme iba veľký prúser. Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Kto mi odpovie? Prečo to tak je? Prečo to